Prahy a Brna sa vraciame domov, aby sme si pripomenuli, že mladí dospelí a tiež kolegyne a kolegovia z inštitucionálneho prostredia tu nie sú na nástrahy dospelosti sami. V poslednej časti dnešnej konferencie sa dozvieme viac o programe Buddy, o aktivitách občianskeho združenia Úsmev ako dar a občianskeho združenia Návrat. Ja by som už rada pozvala vedľa mňa Luciu Kosárovú, ktorá je spoluzakladateľka programu Buddy. A ten funguje na Slovensku už od roku 2006. Vďaka nemu netrávia deti z centier pre deti a rodiny svoj voľný čas už len sami, ale majú možnosť poznať dobré duše dospelých dobrovoľníkov, ako sme už dneska viackrát aj mohli počuť. Takže Lucia, nech sa páči. Ďakujem, Soni. Ukážeš mi toto? Klikám, čo chcem. Dozadu všetko. Dobre. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem Katke, ktorú dnes vidím prvýkrát osobne. A myslím si, že aj Soniu prvýkrát osobne. Ja si veľmi vážim, že tu môžem byť, že tu môžeme byť. Ja vám mám prísť povedať o tom, čo robíme my, ale ja sa tu celý deň učím od vás a učíme sa už o rok, to bude 20 rokov. Mám tu aj kolegyne, tam sedia, koordinátorky, ktoré robia ešte tú priamejšiu prácu v teréne, už ako ja. A som tu stále s obrovskou pokorou, lebo si myslím, že všetko a každý jeden člen na to pucle, čo sa tu spomínalo, každý jeden ten kúsok je neskutočne dôležitý a som tu s pokorou preto, lebo ja som mala to šťastie aj s bratom vyrastať v rodine, nevolám to normálna rodina, lebo ani tá terminológia je v kompletnej rodine, v nejakej fungujúcej rodine, kde sme dostali lásku a prijatie. A napriek tomu máme aj my ťažké dni, aj vy máte určite veľa ťažkých dní, ale máte okolo seba veľa blízkych a ľudí, ktorí vás podržia. Takže ja som tu preto s tou pokorou, lebo je to veľmi veľa, čo tu aj odznelo, že by tieto deti mali a mohli a museli. A oni nemusia nič. Oni mali veľmi náročnú štartovaciu čiaru a ja za tých 20 rokov, keď sledujem tie príbehy, tak mám rešpekt tomu, že vôbec idú do toho ďalšieho dňa. Takže to len na taký úvod a k tej pokore a k rešpektu k vašej práci a dúfam, že za tento čas, čo mám pridelený, to stihnem, teraz rýchlym. A poviem vám trošičku, ako sme sa vlastne dostali k tomu modelu, ktorý niektorí už poznáte, niektorí možno ešte nie. A prečo sme zareagovali vlastne na problematiku detí, ktoré vyrastajú v náhradnej starostlivosti za tie všetky roky tak, ako to vlastne robíme. A stále je pred nami obrovský kus práce a my máme veľmi silne zvedomené, že ideálne miesto pre každé jedno dieťa a je to ľudské právo, je to zapísané, je to napísané, je v láskyplnej rodine a všetko ostatné je nejaká záplata. A my teda doplňame nejakým spôsobom v kontexte systému, v ktorom sme sa vyvinuli, a doplňame nejako túto záplatu, ale stále s tým prianím, že spolu sa nám snáď podarí, aby boli tieto deti čo najbližšie k tomu obyčajnému, čo si dieťa môže zažiť v rodine a v rodinnom prostredí. Ako aj ostatné vstupy, ktoré tu dnes boli, aj náš príbeh začal úplnou náhodou. Začal vlastne kúpou takýchto nejakých korálok. To je môj brat, teraz už má obrovské vlasy, vtedy bol ešte vystrihaný. A on je právnik, podnikateľ, úplne náhodou natrafil na deti z detského domova tu v blízkosti Bratislave, v Bernolákove, v jednom nákupnom stredisku. A kúpil si také korálky, myslím si, že za nich pýtali 30 korún, on im dal 1000 korún. Samozrejme šok a z vďačnosti ho pozvali na návštevu do centra. Keď sa ich opýtal, ako vám viem pomôcť, čo by ste potrebovali, tak odpoveď, ktorú dostal od vychovateľov, bola: pomôžte nám vyplniť voľný čas detí mimo detského domova. Tohto zadania sa brat a vlastne všetci jeho priatelia a my všetci ostatní sme sa odtedy nepustili, ale tá cesta k tomu modelu dnešnému bola veľmi dlhá, veľmi náročná, spravili sme veľa chýb,
Veľakrát sme padli, veľakrát sme s tým chceli skončiť, ale sme tu. A ako to teda začalo? Ja som vtedy žila na Kostarike, ja teda pracujem v oblasti zdravotníctva a rozvojových krajín. Tam som vtedy robila na projektoch zdravotníckej reformy a HIV AIDS a brat mi volá, že počuj, ideme urobiť taký prvý tábor s deťmi z detského domova, budú tam zo 4 z celého Slovenska. Nechce si zobrať dovolenku, no tak rozmýšľajte, idem k moru, do tábora, k moru. Tak do tábora, tak som si kúpila letenku, prišla a boli sme tam, to sú vlastne kamaráti, ich manželky, manželia a ocitli sme sa tam asi so 40 deťmi a bolo nejakých 10 dobrovoľníkov. No a deti boli deti. Oni robili všetko dobré, nedobré, aby si získali našu pozornosť. A my už sme v tom tábore mali taký pocit, že keby sme sa mohli rozkrojiť, nešlo nám to. Hej? A ja som zrazu bola zrovna prítomná, ako si jeden 9-ročný chlapček, voláme ho Miško, rozhodol utiec z tábora. A tam boli hneď pri nás veľké polia, on utekal, no a ja som sa rozbehla za ním inštinktívne a hlave mi bežalo, jeho prejde auto, ja skončím vo väzení, aj my ostatní, čo sme to tu celé zorganizovali. Bolo mi jasné, že ho nedobehnem, tak som išla inou stratégiou, že pôjdem rýchlo a možno rýchlo chôdzo, lebo som videla, že snáď aj on nevládze, aj keď má 9 a ja, neviem, 20 niečo. A tú rýchlo chôdzou som ho dobehla a skončili sme v krčme na Kofole. Mne samozrejme v hlave ešte stále bežalo všetko, čo som spomenula. On mi začal rozprávať celý svoj život a bolo to také intimné a bolo to také dobré, také normálne. Neviem, že my sme tu a teraz tam vnútri tam sa vrátime do toho tábora, tam je hluk, tam nás je veľa a hlave mi bežalo, a oni cez deň vlastne sú v škole a sú v nejakej inštitúcii a tam ich je veľa a potom prídu domov a sú v nejakej ďalšej inštitúcii a my sme tu len takto dvaja. Vrátili sme sa do tábora, prestrih, to je rok 2006, takže ja som odletela naspäť do Kostariky, robila som svoje, brat teda tu rozbiehal, nejak išiel naplňať tú prosbu, ktorú dostal z centra v rámci svojich nejakých, čo sa teraz volá už CSR aktivít. No a tá naša história bola dlhá a veľmi klukatá a veľmi náročná. A to je to, čo som hovorila, kde sme veľakrát padli, učili sme sa. My sme začali robiť priamo s deťmi. Takže naplňali sme nejak tie požiadavky, ktoré prišli. Pomôžte im pripraviť, nájsť prácu a bývanie a so životopisom a nacvičovali sme aj my tie ako na ten rozhovor prísť. Robili sme so všetkými deťmi v každom veku a vlastne spoznávali sme tento celý svet, v ktorom sme neštudovali, v ktorom sme nepracovali. Zažívali sme, ako to majú vychovávateľia, pracovníci centier, robili sme víkendovky proti vyhoretiu pre vychovávateľov, robili sme zážitkové vzdelávanie, zasústredili sme sa na tých 16+, lebo však nemáme nekonečné financie a už to tam horí, ten odchod. Robili sme s nimi, oni dobrovoľničili, zapájali svojich súrodencov a stále vás nejak tak hnalo vnútri, že to nie je dostatočné, že čo potrebujú. No a my, že oni potrebujú všetko. Ja už dnes mám 15-ročné dievčatá, dvojičky, a my, že oni potrebujú všetko v nejakej intenzite, v nejakom inom momente a my ako nejakí zakladatelia organizácie, máme toľko peňazí, tak na čo sa ideme sústrediť, tak čo ideme robiť. A podľa toho, kto prišiel do organizácie, tak povedal, zamerajte sa na motiváciu, zamerajte sa na sebavedomie. Nie, nájdite im prácu, nájdite im bývanie. Že dobre, tak sme išli doľava, potom doprava, potom, že dobre, a nejak to pribúdalo a bolo toho veľa. My, že ale toto sa nedá takýmto prístupom, tak ako gulometom na všetky deti, hej, že sme videli, že každé to jedno dieťa má vlastne iné potreby, iný batoh, niečo potrebuje v inom momente a videli sme aj vychovateľov, že majú toľko detí, no a ja neviem, 5-ročný Peťko potrebuje pomôcť zaviazať šnúrky, 11-ročná už rieši, že otehotnela, 15-ročný utiekol alebo už je závislý, takže videli sme, že je to vlastne na tie schopnosti aj ľudí v tých centrách naplniť tie potreby, ktoré deti majú, ktoré keď má rodič jedno dieťa, niektorý aj tým je zaplavený a niektorý aj 6 vládne, ale väčšinou je ten prvý scenár, ten častejší. No a teda samozrejme to dôležité, že sme nasávali a videli sme tie príbehy tých detí, že vlastne čím všetkým si prešli, kým sa dostali do centra. A nie je to isté, keď sa dostanete do centra, keď máte 16
ako keď sa dostanete, keď máte 2 roky, hej, že čo si prežijete v inštitúcii a tiež nie je to isté, čo sa vám dialo predtým, že ste možno boli v nejakom takom rodinnom prostredí, kde to ako tak fungovalo a dostávali ste lásku a prijatie a stala sa tragédia, alebo keď ste boli už zneužívané ako maloleté dieťa. Takže tie príbehy sú veľmi rôzne, ale čo sme videli, že tie skúsenosti, ktoré majú predtým, ako sa dostali do centra a potom, majú následky nie len počas ich detstva, ale počas celého trvania ich živote. A pri fyzickom zdraví je to jednoduchšie, vidíte to jasnejšie, hej, že máte rakovinu, vedie v niektorých prípadoch k úmrtiu, k iným nie, ale tu je to veľa komplexnejšie, ale my teda vidíme príbehy, keď to vedie k predčasnej úmrtnosti aj pri týchto mladých. V kontexte všetkého, čo si zažili. No a teda ako to vyzeralo u nich, začali sme teda tým, že sme s nimi boli počas toľkých rokov, a teraz hovorím rok 2006 až 14-15, tak videli sme aj mladých dospelých, ktorým sme pomohli nájsť tú prácu, pomohli sme im nájsť to bývanie a oni o týždeň prišli. A my, že dobre, tak rozmýšľame celé zážitkové vzdelávanie, aj sme pri nich boli. A videli sme, že bola to taká kombinácia tých aj návykov, ktoré my od toho detstva v tej rodine, vy to vidíte, vy sa to neučíte cez manuál, vy vnímate mamu, otca alebo nejakú kombináciu rodinnej situácie a vy to nasávate, vy to denne vidíte do kolečka, takže to není, že to vyrieši nejaké školenie alebo nejaká krátkodobá intervencia. No a to bol taký moment, že stále, čo robíme, to nie je dosť. A vlastne aj to všetko my sme hľadali s bratom riešenie, ktoré nás prežije, ktoré bude udržateľné na úrovni dieťaťa a ktoré bude udržateľné aj finančne. To znamená, z našej perspektívy to bolo, že keď nás zajtra vypnete a my prestaneme existovať, tak to, čo sme tým deťom priniesli, o to neprídu a tiež im neuškodíme. No a takto a toto bola tá otázka, ktorá nás stále prenasledovala tým, že brat bol právnik. My sme zvažovali, ideme do lobingu, chceme zmeniť zákon, kto bol vtedy minister, nebol minister, na čo máme, na čo nemáme, mali by sme sa posnažiť, aby neboli deti v inštitúciách. No dobré, ale tiež nebudú byť všetky na ulici a nemáme dostatok náhradných rodín, mali by sme podporiť viac kolegov z návratu alebo iných kolegov, čo má šancu mať najväčší dopad, najväčší prínos. Hej, nielen preto, že však my sme niečo vymysleli, ale cieľ bol, no dobre, keď nemáme robiť to všetko, čo sme skúšali, tak poďme tie peniaze dať niekomu inému, keď ich vieme zohnať. No a v tom momente nám aj toto zapadlo, to, čo ste vlastne počuli v roku 2006, že som to cítila v tej krčme, ale my sme nevedeli, ako na to. A sme si po tých 8 rokoch uvedomili, že deti majú zabezpečené tieto ostatné potreby, aj starostlivosť. A veľakrát aj z tých pracovníkov v centrách si vytvoria ten vzťah, ale každý z nás potrebuje zažiť vzťahy, kde je niekto s nami preto, lebo chce, lebo je to nezištné, lebo je to prirodzené, nie preto, lebo je niekto za to platený, lebo musí. Hej? A to je veľmi, veľmi dôležité. No a bola to otázka, prestaneme, zavrieme, ideme doľava, doprava, ideme robiť s malými deťmi, veľkými deťmi, lebo nemáme nekonečné zdroje. No a brat vtedy stretol Milana na ulici. Milan je jeden z našich prvých najstarších dobrovoľníkov, on je ajťák, pomáhal nám s nejakým programom, s nejakým takým ITčkarským programom. A vlastne hovorí bratovi, že no, ako sa máš, no tak ty si chcel nejakú tú organizáciu budovať program. A ja som vlastne zostal v kontakte s Adamom a som ako jeho brat, som tam pre ňoho s čímkoľvek. Brat odišiel a hovorí, že vedeli by sme toto nejak replikovať. Možno je toto tá cesta, ktorou by sme sa mali vybrať. Vtedy sme prestávali už robiť to zážitko, už sme vedeli, že nechceme ďalej robiť zážitkové vzdelávanie a niekto nám odporučil Zuzku Zimovú, niektorú asi poznáte, ak nie, skvelá žena, odborníčku na vzťahovú väzbu. A ona nám vlastne to, čo my sme cítili a skúšali a nejak sme chceli tou cestou ísť, len sme nevedeli ako, ona potvrdila, že áno, keď sa vám podarí vytvoriť takéto bezpečné, dôverné vzťahy, ktoré nebudú úplne ako tie rodinné, alebo je to možno niečo také najbližšie k tomu, tak práve takýto vzťah vie byť pre tieto deti liečivý a vie cez ten vzťah s tým dobrovoľníkom, cez to, ako si zažívajú tú dôveru, ako vidia, ako oni fungujú doma, ako oni chodia do práce, ako vôbec sú, nie že im dávajú nejaký manuál, oni cez to
začnú cítiť ten pocit bezpečia, ten pocit dôvery a vedia si to preniesť na ostatné vzťahy, možno na vzťah s partnerom, na vzťah so šéfom, čo je všetko kľúčové, aby to zvládli, aby to neskôr zvládli. No a to bol moment, keď sme si povedali, našim snom je, aby každé dieťa malo aspoň jednu takúto osobu. A v centrách sú deti, ktoré majú rôzne rodinné situácie a blízke osoby, ale aby každý mal aspoň jedného takého človeka. Tu vás chcem nachúkom poprosiť, aby ste zavreli si oči. A zamyslite sa, keď máte nejaký pekný deň, máte oslavu narodenín, alebo vás povýšili, alebo možno máte neúplne dobrý deň, rozišli si sa s priateľom, niekto ochorel, možno sa rozvádzate. Teraz si predstavte svoj mobil. Koľko tam máte kontaktov? Koľkým ľuďom viete v tom momente zavolať? Môžete oči otvoriť. My sme to zažili s tými mladými, že často ich sociálna sieť bola taká, že nemali ani jednu tú osobu. Ani jednu osobu v telefóne, ani telefón často nemali v tej situácii, v ktorej sú. A to sa stalo asi takým našim hnacím motorom. Takým, že vlastne toto je také minimum, čo by mali mať. Prestali sme robiť, čo sme 8 rokov robili. Otočili sme úplne smer lode a začali sme teda robiť s dobrovoľníkmi, nachádzať, vyberať a priraďovať ich jeden na jedného. Tu vidíte, že kde sme sa asi tak zastrčili, alebo kde sme našli tú dieru. Ideálne deti sa dostanú do rodiny, aj tie staršie, ale videli sme, že je tam veľký počet detí, ktorí sú v takom veku, že už nechcú ísť do rodiny, alebo proste nie sú rodiny, ktoré chcú tieto staršie deti. A snažíme sa zasiahnuť pred tým, ako prídu kolegovia, ktorí pomáhajú ľuďom, ktorí sú na ulici a dúfame, že to nejakým spôsobom sa nám podarí preseknúť a že je pre nás úspech, keď mladá dospelá možno bude mať to dieťa neskôr a pomôžeme, aby sa lepšie postarala, aby jej dievčatko alebo chlapček sa nedostali opäť do inštitúcie. To je teda, že čo vlastne robíme a teda hlboko veríme v to, že práve takýto vzťah vie byť dôverný a liečivý a vie byť základom pre naplňanie ostatných potrieb, ktoré deti majú, ktoré ste tu aj ostatní už vymenovali. Kto je náš dobrovoľník? Nehovoríme mentor, lebo je to, keď je to, že light adopcia, je to niekto, kto je kombinácia tej blízkej osoby, ktorá sa zaväzuje na minimálne 3 roky, ideálne vlastne na celý život a jeho najdôležitejšou úlohou, na ktorú ho pripravujeme, len tam byť. Len tam byť, ľahké zadanie, ťažké v praxi. Dobrovoľníci prechádzajú komplexným výberom, prejde nám približne 10%, prihlási nás v roku 200 a 20 priradíme. Je to preto, lebo zo skúsenosti vidíme a čo nechceme, že keď sa im zmení životná situácia, choroba, zmena práce, rozvod, aby proste to dieťa a to ich bytie tam pre dieťa nešlo do úzadia. Takže pre nás je to dôležité. Čokoľvek sa ti v živote mení, to dieťa je stále na tom mieste tam hore s tvojou rodinou a s tvojimi blízkymi a môžeš mu vysvetliť, čo sa ti zmenilo, ale tá predvídateľnosť a stabilita je kľúčová pre liečenie ich traumatických skúseností a práve preto zaradenia úspenie, aby uspeli neskôr v živote. Toto som spomínala, teda rámcovo sa s nimi stretávajú raz za týždeň. Zase tá stabilita, to sa môže zmeniť, počet hodín sa môže zmeniť, čo nechceme, že jeden týždeň hodina, ďalší celý víkend a potom zmiznú z ich života. A to, čo voláme, že budding, je to taký tanec alebo tá rovnováha medzi tým bytím a tým rastom. Ako tá kvetinka, vy neprídete a poviete, kvetinka, ty musíš rásť, ale vy proste ju presadíte možno na toto okno a dáte jej trošku menej vody a viac slniečka a ste tam a tak trošku tak tancujete, že čo potrebuje. A je to presne také. Je to takéto krehké bytie aj tých detí a mladých dospelých ako tá kvetinka. A viem, že nemám čas, takže ja... Dobre, ešte 2 minúty. Dobre, ďakujem. Najdôležitejšie je pre nás... neubližiť deťom. Je to absolútne to priorita, máme to od výberu po vzdelávanie, v starostlivosti, aby sme im neublížili. Vieme, že najväčší benefit našej intervencie je ten vzťah 1 na 1, ktorý sa deje tam niekde vonku, mimo inštitúcie.
A to je aj to, čo je najväčšie nebezpečie. Takže okrem toho, aby sme na nich namontovali kamery, tak sa snažíme v každom jednom momente byť v kontakte s kolegami z centra, ktorí deti poznajú, kde chodia domov. S deťmi samotnými ich sa pravidelne pýtam, ako sa v tom vzťahu majú, či v ňom chcú byť, či je tam niečo zvláštne, ako aj dobrovoľníkov, aby sme čím skôr identifikovali, ak tam niečo nie je úplne OK z oboch strán, lebo je to vzťah dobrovoľný, slobodný, to tu odznelo, je to veľmi dôležité. A to je teda základným pilierom u nás k tej samostatnosti. Keď je tam bezpečie, vie vzniknúť dôvera, vie vzniknúť kvalitný vzťah, kde sa vie človek rozvíjať a byť samostatný. A vy všetci to viete, keď ste v nejakom ohrození v práci, možno ma vyhodia, možno príde šéf, pýta sa ma niečo, alebo v rodine, tak neviete slobodne fungovať a neviete sa rozvíjať a neviete rásť. A ja v kontexte času, tak už preskočím na takto, rada vám ďalej poviem, že ako vlastne konkrétne fungujeme. Snažíme sa naďalej na základe vedy a inšpirujeme sa v zahraničí neustále, aj tu v okolí. A už len k prínosu, sme teda už na celom Slovensku, v programe máme teraz 120 dvojíc, už vyše 200 prešlo programov a vieme, že veľa detí stále čaká, ale v niektorých regiónoch je náročné nájsť vhodných dobrovoľníkov. Toto sú dvojice, fotíme ich zozadu, veľmi rešpektujúco k ich príbehom, aj keď majú nad 18 rokov, aby rozumeli, čo to znamená ísť kožovom, povedať, kde vyrastali, aký je ich príbeh, je to ich slobodná voľba. Takže najdôležitejšie v našom programe v starostlivosti, či sa tá dôvera vytvára, či chcú spolu byť. Čo je super, toto hovoria deti, že ich počúva viac ako iní dospelí, že ich robí šťastným, že ich podporuje, že je môj, že ma vie pochopiť, že sa o mňa zaujíma. Čo si dobrovoľníci cenia na deťoch? Skoro to isté, vnútornú silu, že inšpirujú sa podľa mňa aspoň tak isto ako deti, ak ešte nie viac. A toto vám môžem viacej povedať, ako meriame kvantitatívne kvalitu vzťahu. Tu sú len príklady od detí. Menej úzkosti mám, viem ich lepšie zvládať, a chápem a vie mi pomôcť, povzbudzuje ma, vždy si na mňa nájde čas, zaujímam ju. A tu sú výsledky zhrnuté z vyše 200 spätných väzieb. Mám tu Zdenku Klasovú, ktorú máme taký veľký slide, ale hovorím, že neviem, či tu bude, nebude, dám ju na celú obrazovku. Zdenka to krásne zhrnula, čo deti zažívajú v vzťahu, bezpečie, a tam je vzadu bezpečie a upokojenie. A to, čo hovoria zamestnanci centier, cítia, že sú dôležité, že na nich záleží. A môžete si pozrieť všetko to ostatné, kde hovoria deti, dobrovoľníci a centra, že kde sa deje zmena. Pre mňa je fascinujúce, napríklad vôbec nerobíme na domácich úlohách a škole a deti a všetky strany hovoria, že sú lepšie v škole, že majú lepšie výsledky, že sa im zlepšuje emočná regulácia, lepšuje sa im správanie, mení sa im pohľad na život a sú schopné komunikovať ich potreby. Lebo keď neviete ani povedať, čo potrebujete, tak vám ťažko druhý pomôže a je to o tom, čo chcú oni, nie čo chcem ja. A v ktorom momente to oni chcú, niekedy to chcem ja. To je naša dospelá dvojica. Toto už len úplne na záver. Sledujeme našich mladých dospelých, ako sa im darí ešte nad 18 a teší nás, že si nachádzajú bývanie, prácu a že sú v kontakte so svojím dobrovoľníkom. Snažíme sa to porovnať k národnej štatistike, nie je to úplne jablka k jablkám, ale približne. No a spolupráca s centrami veľmi dôležitá, lebo sme v tom spolu, ale teda sme v tom spolu aj s dobrovoľníkmi, čo som vám spomínala, že mení to ešte viac ich životy niekedy podľa mňa ako tie životy detí a podľa mňa týmto mení aj lepšiemu našu spoločnosť, naše komunity, prepájajú sa dobrovoľníci s pracovníkmi z centram a s našimi podporovateľmi a teda už len teda poďakovanie a nejde to, tak to už je signál, že mám ísť. Aha, toto je dôležité. Citát od jednej našej mladej dospelej, keď hovorí, mňa už nemôžete lepšie podporiť, ale pre iné deti, aby ste sa im venovali tak ako mne a našli viac dobrovoľníkom, aby každé dieťa malo svojho dobrovoľníka. Ďakujem nášmu tímu, ktorý tu je, veľa z nich tu nie je, sú po celom Slovensku, našim podporovateľom, lebo vedia, že sú s nami na beh na dlhú trať. Není to jednorázová, nie je to kúpim ceruzky, postravím budovu, tak ako výchova detí není za jeden deň a moje deti nikde, aj keď odídu, ale oni neodídu. Oni v nejakom momente, to je stály, ja mám 46 a stále sa podľa mňa osamostatňujem nejakým spôsobom, takže neprečítala som si na to nejaký jeden manuál. Vďaka našim dobrovoľníkom, ako mi dievčatá hovorili, obrovitánsky rešpekt k ich času, k tomu, k čomu sa zaviazali. A
tak ako my im držíme chrbáty, oni chrbáty držia deťom. Podľa mňa potrebujeme držať chrbáty pracovníkom v centrách, tak ako mne máme musieť niekto držať chrbát, aby som tam vedela byť pre deti, učiteľom niekto, lekárom, aby tam vedeli byť pre pacientov. Takže sme takto podľa mňa prepájaní, presieťovaní a každý potrebuje mať niekoho, koho sa vieme oprieť. Naše hodnoty a k tým sa môžem vrátiť a snažíme sa budovať značku, ktorá šíri lásku a to pozitívne, čo vieme spolu spraviť a nie všetky tie zábrany, o ktoré sa môžeme potknúť na tej ceste. Tak veľmi pekne vám ďakujem a už idem preč. A mám tu video, ale to vám potom môžeme nazdieľať. Nerátam dobre ten čas, že? Buddy má proste veľa čo povedať. Ďakujeme veľmi pekne. Luciu budeme ešte počuť teda v záverečnom paneli a